Ahojte, David Bondra, Marek Zagrapan. Našou prvou disciplínou bude streľba do prázdnej brány cez celé ihrisko. Poďme na to. Zaik bol na tom lepšie trošku. Ideme na ďalšiu disciplínu, ktorou bude presnosť streľby na terče. Takže v tejto disciplíne sme obidvaja trafili po 2 terče. A ďalšia disciplína je kolečko. Tak myslím, že sme si to s Davidom dneska spravodlivo rozdelili. Tak. Ďalšia remíza a ďakujeme, že ste to pozerali. Ďakujeme. Čaute. Čau.